Priatelia, 8:30 ráno, krásny horský vzduch, slnko asi -3 a volám sa Denis, môžete ma poznať z Nike a dneska sa idem stať hráčom Nike ligy. Môžeš sa stať aj ty, keď dole v popise otvoríš náš formulár a ja si idem zatrénovať trošku s chlapcami, viete ako MFK Ružomberok, ideme si ťuknúť trošku lopty, takže poďte so mnou. Bezlomne benzón. Zdravím, ahojte. Ružomberku poprosím. Ešte nejaké problémy so zákonom sa tu dejú, zastavovačky a tak. Voda musí byť, predsa len ideme športovať, pred tréningom, pred výkonom je dôležitá, pretože inak budete dehydrovaní, odpadnete, zomrete a tak. Som nervózny trošku a budem ešte viac, keď tam prídeme na ten štadión, určite. Dávam síce futbal, ale tak tam sú proste chlapi profíci, takže... Tak sme tu, som trošku nervózny mierne. Ale dáme to. Tieto kopačky čo, dobre sú? Niečo už zažili. Aspoň uvidia, že niečo tam bude v tých nohách. MFK Ružomberok, aktuálny víťaz slovenského pohára, vyhrali. Poďme na to. Je tu niekto? Môj klub, šatňa, domáci. Zdravím, Denis, ahoj, čau. Vítám kámo, vítám tě u nás. Pro tebe přichystaný místečko, budeš mezi náma Čechama, jestli ti nevadí. Ne, v pohode, Jsme bratia. Vítám tě tady. Ahoj, Čau Honza, čau. Denis, ahoj. Oni sa o mňa postarali, dostal som aj vybavenie, sa do toho navliecť, nech zapadnem, pretože vidiaci ma možno rovno nehajú. Nejaké 35-ky to by mohlo byť tiež teoreticky dobré. Vyzerám jak ligista? Prvoligista ale? Ponožky samozrejme musí byť aj niečo naše. No dávam si dve ponožky, pretože mám väčšie kopačky. Čo zažili, 8. liga nie len tak. 8. ligy do prvej, dneska skok. Vidíme aký je to rozdiel, a či vôbec nejaký rozdiel. Idem akurát podpísať jednodňový kontrakt s MFK Ružomberok. Ak sa chceš aj ty stať hráčom Nike ligy a chceš zažiť toto všetko čo ja, kľudne do popisu naleď, behni, otvor formulár a prihlás sa. Wow. Ďakujem veľmi pekne. Posledný detail musí byť čapica, pretože tu v Ružomberku je -20 dneska. Sa popozerať, čo tu ešte všetko majú. Pán vedúci nám dneska takto donesol banány. Prosím si, mám alergiu na banán. Sa tu popozerať trošku však. Tu vidím, že nejaké doplnky výživy a pokuty. Ďalej tu máme podľa mňa vodu. Viete, ako som na to prišiel, že to je napísané voda. Ideme ďalej do útrob štadióna. A chlapi teraz akurát makajú. Nejaké... neviem čo je. Dobrý deň. Ahojte. Spoluhráči a tak makajú. Naša posilka, vlastne prebiehajú nejaké rozcvičenia, tréningu pred tréningom, teraz tu je trošku bordel. Tuto na tejto tabuli nejaké buď aktivačné cvičenia, alebo teda cvičenia, ktoré budú robiť ako to posilovanie. Máme tu skoro všetko, čo akože by bolo treba. Zdravím, dobrý deň. Moje najobľúbenejšie miesto. Sa že vraj teda dejú nejaké fyziozázraky. Môžem si to takto k vám prisadnúť? Ďakujem. Kam? Môžem. Pred tréningom určite treba vymasírovať podľa mňa. Som taký neistý, trošku nervózny, tak by som... Najlepšie dať dole kopačky. Hej, áno, treba myslíte? Ja neviem, povedzte vy. Víte, že je akože dosť mohutné to lítko, že asi by s ním bol problém, že? Takže neviem, no, to je behať, že vraj, veľa. No tak treba sa potom ale dať na brucho. Na brucho ešte aj. No. Ideme behať už, ne? Či? Ešte nie? Ešte chvíľičku, chceš kafičko? Nie, ja zvládnem aj bez. Koľko to je kilometrov asi plus minus? 12 do kopca? Aj to dáte bezo mňa. Zdravím. Si aj na fyziu, aj pri posteliach? To je nejaká odpočinková miestnosť, tu si že vraj hráči potrebujú niekedy povinne oddychnúť a lahnúť a vyspať sa. Tvrdé madrace. Toto je podľa mňa po fyzio druhá najlepšia miestnosť. Takto si proste oddychnúť po tréningu. Bavil by ma takýto život, akože priznám sa. Takže prvý tréning ideme si vybehnúť do kopca. Tak ideme teraz akurát behať do kopca. A potom už dúfam bude aj niečo herné behať. Komu sa chce behať? Poďme chlapi. Tak túto sa to všetko deje, hej. A odteraz som súčasťou. Ja hrávam futbal, ale v 8. lige, keď si predstavím tú tribúnu proste veľkú, zaplnenú, všetci kričia proste moje meno, že Denis, že daj gól. A ja ho nedám samozrejme, lebo však preto hrám 8. Veľmi pekné pocity sa mi tu takto akože zobrazujú. Napríklad taký fun fact, môj brat sa ženil
v Ružomberku. Ideme vyskúšať asi lavičku, väčšinou som tuto. Tak sadnem. Ty sedíš pri hosťoch. Aha. Ideme na druhú stranu, lebo som tu prvý raz, takže som si pomýlil tribúnu. Aj krásny výhľad na naše Slovensko, krásne. Nejaký vrch. Neviem aký, samozrejme, ale som není geograf. To si sadnem takto. Joj, poď mi hop. Užívam si to. Fakt, tento deň je super. Som tu už nejakú hodinku. Chalani musím akože pochváliť, že fakt sú super, že ma prijali medzi seba. Že vôbec oni podľa mňa netušia, že prečo tu niekto takto stojí s nimi a sedí. Proste prijali medzi seba, že sa fakt cítim akože som jeden z nich, že viem si to predstaviť, aj s nimi tráviť ten celý deň. Cením si to. Keďže som tu prvý deň dneska, tak sa idem ukázať v dobrom svetle. Predtým, než oni začnú trénovať, tak som si vybehol dopredu a ja sa tu už porozcvičujem, tak už som potom na nich pripravený. No, tá bola taká slabšia, možno by ho prekvapila brankára, ale neviem. Takže poďme si vyskúšať nejaký priamy kop na nikoho, že práve vtedy dám gól, keď to nikto nebude. Toto toč, prosím ťa. Arte Cristiano! Škoda, no. Á, pozri! Arte Cristiano! Ježišmaria! Tá bola dobrá, ale len brinzové halušky som si nemusel asi dať pred tréningom, lebo to asi není úplne tréningové jedlo, no nevadí. Sme na Liptove. Bruno Fernández. Dobre, individuálna rozcvička už je za mnou. Čakám na chalanov, pripojím sa ku ním a trošku ich prekvapím, že vlastne kto sem prišiel. A tak ako už to mali byť, podľa slnka je aj dosť hodín. Dobre, ale už nejako meškajú, ako toto sa mi nepáči moc. Čak raz hádam prídu. No. Takže chalani zatiaľ sa neukazujú nejako, tak si skrátime čas tuto s mojím kameramanom, dáme si trošku nejaký ten challenge čiarovej brány, dodá bližšie ku stredu. Dodať čo? K úplne stredu, nie? Asi to bude najlepšie. Jaj, tak tá nebola dobrá. Ale k stredu je dobrá! Poďme vyskúšať nejaké voleje, to mi možno, že pôjde. Vyrastal som na Cristianovi Ronaldovi. Ježiš, aha, pozri. Joj. Aha, však už mi idú akurát spoluhráči. No poďme na. Opa, to takto hneď z hurta. Nie ste nervózni z kamery, chalani? Poďte. Na to, že som sem došiel z 8. ligy, tak poďme. A veľa nás tu už je, poďme. Môžeme rovno bago. A čo, ja som najmladší z vás, hádam? No ale... No jasné, už je to tu. To bolo už mimo. To je život, že proste dojdeš na tréning a máš tam 4-5 brankárov, čo sa rozcvičujú a v 8. lige dojdeš na tréning, je vás možno 7 maximálne a z toho brankár není ani jeden. Toto mi natoč prosím ťa ako spomienku, že keby som mal otca, ktorý sa o mňa staral, dal by ma na futbal, možno by som tu bol aj ja. Bohužiaľ rodičov si nevyberáme. Chalani si dávajú už záverečný výbeh. Som strašne rád, že som toto mohol absolvovať. Ďakujem Nike, že mi toto umožnili. Do tohto projektu sa môžete veľmi jednoducho zapojiť, či ste muž, či ste žena. Je to otvorené pre všetkých, pre brankárov, pre stredopoliarov, útočníkov, hocikoho. Taktiež to môžeš zažiť aj ty, keď nabehneš dole do popisu, otvoríš ten formulár, vypíšeš ho, pošleš nám nejaké pekné videjko, aký si dobrý futbalista a môžeš si vybrať tým, s ktorým ty budeš trénovať celý deň. Už idem akurát domov. Z toho popravde celkom smutný, lebo bol to krásny deň, takto zatrénovať s chlapcami, ale budem na to s radosťou spomínať. Štadión je za mňa super. Vidím tu takúto atmosféru, kopčeky, tie lesy, tá atmosféra. Takže behal by som tu polčas a úplne iným spôsobom by sa mi prekysličili plúca, úplne to cítim z toho. Milujem
Slovensko. Odporúčam ti, prihlás sa aj ty. Formulár nájdeš dole v popise, už som to niekoľkokrát spomínal v tomto videu. Je to jednoduché, stačí, keď to vyplníš, pošleš svoje videjko pekné, my možno vyberieme práve teba, budeš to trénovať. Alebo nie tu, hoci kde chceš. Je mi to ľúto proste odtiaľto odchádzať. Nikam nejdem. Poviem tu. Je neskoro začať v 23 už takto s profi futbalom? Čo ty na to hovoríš?